Po rokoch opätovne vysielaná mexická telenovela Rosalinda sa pomaly, ale isto blíži do svojho finále. To, čo bude ale nasledovať po nej, vás príjemne prekvapí. Čo to bude, sa dozviete v tomto videu. Tak nikam neodchádzajte. Áno, vidíte dobre. Už 10. októbra by sa totiž mali na obrazovky televízie Doma vrátiť Natalia Oreiro a Facundo Arana v hlavných úlohách. Tentokrát však už nie ako Milagros a Ivo, ale ako hlavná herecká dvojica v seriáli z roku 2006, ktorý sa u nás vysielal pod názvom Rany z lásky. Ide o v poradí druhú, no zároveň aj poslednú telenovelu, v ktorej si Natalia Oreiro a Facundo Arana zahrali hlavný seriálový pár. Táto telenovela sa však už nedočkala takého obrovského úspechu ako Divoký aniel. Mala by sa vysielať až do marca budúceho roka.